Vy si môžete naozaj spraviť napríklad niektoré veci na nový seminári, takúto porubovalstvo a potom riešia ako skúšať ostatné veci. Závisí, to už asi kultúrne, keď príde človek, čo vlastne nám robí odklad a tak ďalej, tak on sa spýta fyzicky, že naozaj bude si to na to, že si toto, ešte úplne už štúdiu sa ľudia s tým zvyknúť a rôzne softvery si vecia. Čiže nie je to dovolené takýto, ale taký no. Tam ľudia už to boli základne vyskované. Dobre je, že on aj správne. A ono to je všetko premyslené, máme tým, že všetko na jedno vedenie, že keď si zoberiete, tak tu máte koncentrované, že v jednej časti domu je zvuk, kde máte aj kuchyňu, aj záchod, aj kúpeľňu, čiže vám nechodia rozvodiť týchto všetkých vecí po celom dome. Výsledkom čoho je, že keď chcete teplú vodu pustiť, tak nečakáte, ja neviem, 20 sekúnd, kým vám začne tiec, ale všetko je to pohromade a je to aj menej kazové a Vlastne ešte sa pýtam a potom kúrenie, koho to je. No vy si môžete rozhodnúť, že kde chcete, zase ďalšia vec, lebo zase sa vás kúrenář spýta, že kde to chcete, ale štandardne sa dáva vydať do Špajsku. Lebo ten kotol zvykne vydávať, ak je taký lacnejší alebo horší, zvykne vydávať taký